Unul pic doar, dacă cu capul, tot pic hard. Unul pic cap, s-a zis jihad. Visi voi brat, rog dacă par, dar voi brat. Vine ce copii de plene pe rap. Mori cu băbărul din femenera. Mori ca la Ucraina, o dupera. Zabia, acolo ai coronera. Dacă e ra, nici tu nici nene ha. Se vede ce mea să mene ha. Ia că te ha, e bine de toate de zahrană. Vale, e ok de ceva. Tvoi reptorii spre nevera. Dar s-a pătrit, ne zabera. Zabă un stoi, să-l avea. Fane să adie, ce ne leva. Prinde sub noi, prin țării, prea. Elisabeta, Isabela. Prinde sub noi, prin țării, ca me tai nato, prea. Elisabeta, Isabela. Nu vin doar, mi se calma. Nu vin doar, dar dacă capul, tu nu vin doar. Nu vin cap, s-a zis jihad. Visi voi brat, rog dacă par, dar nu-i doar. Dragii mei, pe cârcii și de tu! Takže dámy a páni, jeden obrovský potlesk, toto byl Momo! Dnes budete mať možnosť ešte niekoľkokrát počas večera počuť. Ja sa na to teším a teraz už dovolte, aby som oficiálne otvoril Noc gladiátorov 8 tu v športovej hale. Veľký Krtíš, a teraz vás chcem všetkých počuť. Veľký Krtíš, je tu niekto! Ja keď som robil videopozvánku na tento gala večer, tak som povedal, že ste najlepšie publikum na Slovensku a vôbec som do toho videa neklamal. A teraz to najlepšie publikum na Slovensku zatlieska všetkým týmto, ktorí tu so mnou stoja v klietke, pretože to sú tí ľudia, ktorí vás dnes budú zabávať tým, na čo tvrdo makajú, na čo tvrdo trénujú. Takže dámy a páni, ešte jeden veľký potlesk pre všetkých zápasníkov na Noc gladiátorov 8! Samozrejme, ja vám veľmi pekne ďakujem, choďte sa chystať na svoj zápas. Všetkým držím palce, dúfam, že ukážete to, čo viete. A keď už sme pri tom poďakovaní, dovolte mi, aby som poďakoval aj sponzorom, bez ktorých by to nešlo. Takže veľký potlesk pre všetkých sponzorov, ktorí dnes dali nejakú tú korunu, aby sme tu mohli byť. Nech sa páči, teraz! No a samozrejme tlieskame aj Palovi Berkimu, ktorý si dal opäť tú veľkú námahu, aby to tu celé zorganizoval. Ja viem, koľko ho to stálo síl, koľko ho to stálo nervov, takže ešte na jeden veľký potlesk pre Pala Berkiho! A keď na veľký potlesk Noc gladiátorov 8!